tak ako je to v prípade Rastia Chválu s jeho Renaultom Megane RS. Rastio už na začiatku, na štarte hovoril, že oj, ako by som si rád sedol do toho súťažného auta. Rastio, teraz si rád, že si to absolvoval v tomto aute. Keď som videl niektoré postavy, aj trochu rád, pretože sme sa nestresovali po tom. Tady sedí z boku, ne? Tady sedí. My sme dosekali, takže ako... Z boku sedí. Takže toto je jeden z poznatkov tých, ktorí zabezpečovali bezpečnosť na trati, ktorí sa presvedčali o tom, či vy, diváci, ktorí ste si vyšli do trati, či ste stali na bezpečných miestach, či to bolo všetko v poriadku a teda či mohli nasledovať už súťažné vozidlo. Žetislav Křenek, vozidlo Škoda Octavia VRC 32 6 Žeťo, ty si na štarte už toto večer upozorňoval predovšetkým na tú bezpečnosť divákov, takže ako si na to pozeráš tak spätne na tie 2 dni, ako to vyzeralo? Poslušní diváci, fanúšikovia rešpektovali